Takže ahoj, ja som Crafter a vítam vás pri mojom prvom videu. A dneska som tu so Xenomitom. Čaute. A hráme hru Minecraft 1.5.2. 1.5.2, no nevadí. A budeme hrať Survival. Tak, tento diel som točil už 3-krát, ale na YouTube mi ho nechcelo spracovať. Nevadí. Tak začneme úplne odznova, mali sme tu už asi 3 domy postavené, ale tak všetky sme zbúrali. Tak, a ideme začať. Tak poďme zbierať prvé nejakú hlinu, aby sme mali keď tak na dom. Budeme mať dom z hliny, alebo zberieš drevo? Zbieram drevo. OK. Chcem pripomenúť, že natáčal by som tak 10 až 15 minút. Myslím, že to je zbytočne tak dlho natáčať, lebo tak určite vás nebude baviť v kuse počúvať, čo kecam proste. Tak napríklad pri Gogovi, ako možno vás to baví, ale tak mňa by to určite nebavilo počúvať moje keci tak pol hodiny. Tak za to budú iba 15 minútové videá až 10 až 15 minútové videá. Prepáčte, dneska som nejak mimo. Crafter? No. Vieš, že tu je dneska Titanic? No, aby sa vyzabralo, je to normálny multiplayer server a čistou náhodou som tu majiteľ. A tam by mal byť niekde postavený Titanic, tak je tu reska Titanic. Ale to len tak. Takže nejaké miesta budú pod reskou. Bohužiaľ. Tak, Xenomit? No, Kde si? zabíjam prasa. No. A trošku, ale vážne trošku sa mi to tak laguje. Ale to nevadí. Ty ho môžeš zabiť v reske? Áno, aby som nezabudol. Nenapadá ma, aké hry mám točiť. No vlastne, keď sa vám to bude páčiť, tak mohli by ste napísať do komentárov, čo by ste chceli vidieť. A ty už pod za mnou. Dať nám také tipy na nejaké hry. Lebo ako tak chcel by som natočiť ešte niečo z Minecraftu 1.8.1, celkom pekne tam je, alebo tak nejak. Ale potom už by som nevedel, čo točiť. Ale tak ešte CS-ko chcem točiť. Poď už. A tu sú warp doly. Aby ste vedeli, je to celý survival server, tak som to chcel urobiť. Takže v doloch nič také moc nie je. Je tam hlina. Sú tam dreva. Xenomit? No, Máš nejaké drevo? mám. Koľko? 4. Daj mi ich. A ty chod zatiaľ tam na tomto prase, lebo mne už dochádza Hungry Bar. Počkaj, nemíňaj si zbytočne Hungry Bar. Ja mám meč. Nechaj ho. Tu ma takto dom. Tak a v tomto dieli, aby bol taký trošku zaujímavší a nebolo by to len o tom, ako sa tu predstavujem, dalo by sa to povedať, tak pôjdeme možno čorknúť niečo z toho domu. Zahráme sa na čorky. Alebo sa tu ubytujeme na meč. Ja idem tam na kravy.
I prasa. Ty ostaň pri tom dome. Nič nečorkuj. Iba urob, pozri sa, či sú tam dvere. Sú. A pozri sa, či je tam reska. Nie. Tak keď sa nám nepodarí dneska urobiť nejaký dom. Ne, proste dneska ostaneme v tamtom domčeku. Nechce sa mi robiť dom. A mne sa to tu troška laguje. Tak to nejde až tak dobre. Vieš, čo by bodlo? Nemáš tam niekde kameň? Ne. No tak poď do toho domu. Viem, že som povedal, že to bude survival, ale tak budeme používať jeden príkaz a to je home. Čiže set home budeme používať teraz. Keby vás to zajímalo, je to preto, lebo ja si proste nebudem pamätať cestu. Crafter. No. Takže som spadol do pustených dolov. A žijem, bo je to paučina. Vidím. No, Vidíš tam diera? ale tak, Tam je paučina. počkaj, to je tu? Taká diera veľká. Vidíš? Pôjdeme to tam preskúmať? Hej, ja už som tam. To idem ja. A to je to paučina. Rozbij tú paučinu. A nie, že buchneš mňa. Dobre. Ber toto. Jak sa volajú? Presne. Ale ako my tu dlho neprežijeme. Uhlie. Počkaj, idem za tebou. Počkaj, a kde si ty? No, dobre. Počkaj, poď povykopovať ten kameň. Ten kameň nám vypadne, keď ho biješ rukou, ne? Ja sa že ne. Nie, no. Áno. Ne. Nie. Tak ja som... Tak aspoň tie dosky, čo sú tu. Mám crafting. Nemal si ju robiť, ja som ju už robil. To sú zbytočné dosky. A treba nám aspoň, teraz nám treba drevené krumpy. Čo je? Čo je? Mňa zasypal to len. Stretneme sa tam, jak si rozbíjal tam Tu pri tom... som za tebu. No dobre. A ja spadol tu. Crafter? To je cesta dole. Ale my už nepotrebujeme ísť hlbšie, kde si, dám ti krump. Poď povykopovať ten kameň tu zo začiatku. Máme na pec. Aj uhlie nám bude treba. Počuj, nerob pec ani nič, ale urob si kamenný krump. Počkaj, ja ti dám styky. Dobre, nedám ti styky. Nerob toto! Nerob toto! Nekopaj lepšie, kopaj už hore. A poď povykopovať toto, aby si mal styky a urobíš si kamenný krump a budeš robiť schodíky hore až hore. Mám styky. No, tak si urob kamenný krump a urobím to, jak sa volá. A choď robiť tie schody hore.
Počuješ? Či počuješ? Hej. Prepáčte, ale tak sme z východu. Tak a ja sa pozriem. No, nahrávame 10 minút. A dom by sme si postavili blízko týchto dolov a na ďalší v ďalšom v ďalšom parte by sme to tu mohli ísť preskúmať. Som vonku. OK, príď Chodma. dole a dúfam, že si zapamätal cestu. Viem tvoj nick. A počkaj, ide to To. tak. Dobre. Tak pozri. Okolo tej diery hore urob dačo z tej hliny, len také maličké. Počkaj, dal som ti hlinu. Ja tu naťažím dajky kameň ešte. Rovno blízko toho domu. Však dobre, to je jedno. Tak, ale veľmi blízko to je? No, asi takých 10 blokov. Tak urob niečo pri tej jame, aby sme vedeli, že tam sú tie schody. A pôjdeme do tamtoho domu. Nejaký ten väčší dom by som musel urobiť v štyrke. Áno, a ešte jedno by som chcel vám povedať. Nebudeme hrať nič za kamerou. Všetko bude v kamere. Alebo keď budeme niečo robiť za kamerou, tak vám to poviem. Dám vám to v predošlom, poviem vám to. Alebo facebookovskú stránku urobím. A tam budem písať všetko. Crafter? No. To sa takto zabýval. Kde? Tá hneď od toho domu. Au! Čo? No pozri sa. Íď rýchlo po tej veci, ja som spadol do tej diery. Do tej diery som spadol. Aha. Vieš, keď sa tam ide? Hej. Tak dobre, ja to strihnem. Tak toto je spawn, ja som ho robil. Ja to strihnem, kým sa dostanem k Xenomitovi a potom sa s vami spojím. Tak zatiaľ čau. Tak sme späť, trvalo to asi 5 minút, kým som našiel cestu, no nevadí. A ja sa týmto chcem s vami rozlúčiť. Tak počkať, tuto sa zabývame. Počkať. Nie, dobre, tak to tak nepôjde. My sa zabývame. A čau u ďalšieho videa. Sorry, dneska som vážne mimo. Tak čau. Čau. Pa pa. Perfect.
Ideme ďalšie.